vás všetkých vítam. Je tu strašne veľa známych tvári, takže ja som veľmi rád, že ste tu. V podstate ten cieľ, stále hovorím to isté, ale v podstate stres je obrovský, keď začíname, ale už ste tu. Sú tu všetky týmy. Ja verím tomu, že zachytáte, počasie je OK. Čo sa týka pravidel, tak trošku to zmenili, takže chytá sa iba na 10 kg, sa boduje. A dôležité je to, že stále budeme počítať len troch kaprov. Tí, ktorí už zažili nejaký môj pretek, tak vedia, o čom to je, takže principálne vysvetlím. Dnes chytíte kapra 12, 13, 14, my to zapíšeme, ale v noci chytíte kapra 11-kilového, už ho pustíte. Takže v podstate stále ten konečný výsledok bude o tom, že každý tým dúfam, že bude na 3 ryby a budete bojovať váhu priemer. To znamená, to je vašej taktike, ak budete chytať. Miesto číslo 22, tým RCC Car Team. Momentálne koni váži rybu, tak pozrieme sa na to, koľko váži. Thank you.
takže je hodinu pred koncom preteku. Sme na mieste číslo 26B, kde chytá tým Megafish. Aktuálne sa im podarilo chytiť pravdepodobne najťažšiu rybu preteku, ktorá vážila niečo cez 17 kg.